Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR. Viete, aké chyby robíme najčastejšie na ceste k úspechu? Čím si hádžeme sami sebe polená pod nohy, ako si sťažujeme tú cestu a niekedy sa zbytočne ubíjame a demotivujeme. Aj o tom sa budem zhovárať s koučkou a psychologičkou Silviou Langerman, ktorej vyšla kniha Úspech si ty. Myslím, že takto na úvod nového roka inšpiratívna kniha, aj rozhovor, aby sa vám darilo viac a lepšie. No a hneď na začiatku sme sa so Silviou zhodli, že už deti neraz nastavujeme na neúspech. Sú trojkári, sú dvojkári, sú jednotkári a popri tom je to úplne blbosť z pohľadu úspechu. Ale to dieťa si to zapamätá. To dieťa dostane pečiatku. Pardon za ten výraz, čo teraz použijem, ale bude si myslieť, že je hlúpe, lebo má štvorku. Hovoriť budeme napríklad aj o tom, prečo si tak závidíme úspech, alebo prečo sebou necháme manipulovať. Dozviete sa aj ďalšie zaujímavé veci. Napríklad toto je úplne fascinujúca záležitosť, že súrodenci sa nesprávajú k sebe podľa toho, ako nás rodičia vychovávajú, že ako sa mám ja správať k bratovi alebo k sestre. A v dospelosti budem robiť to, čo moja mama a môj otec robili so svojimi súrodencami. A samozrejme, dotkneme sa aj sociálnych sietí vo vzťahu k úspechu. Kedy nám vedia pomôcť a naopak, kedy nás brzdia. A ako je to vlastne s tým porovnávaním? Keď som s partnerom alebo s partnerkou na večeri a konečne len dvaja a dám to na Facebook alebo na nejakú sieť, tak to asi nie je úplne pravda, že sa naozaj teším, že sme konečne dvaja, lebo zapájam k tomu ešte ďalší niekoľko tisíc ľudí. A na čo to robím? Takže ak máme vlastne hlboký vzťah a tešíme sa z toho, že dokážeme byť teraz dvaja, sa nám to podarilo, tak sme tam dvaja, ani neviem, že mám telefón. Už o chvíľu rozhovor s koučkou Silviou Langerman o úspechu. Pridáme aj množstvo ďalších knižných typov a noviniek a úryvky z kníh prečítajú herci. Príjemné počúvanie želá Milan Buno. Rozhovor zo zákulisia kníh. Všetci chceme byť viac menej úspešní, nech to v tom našom ponímaní znamená čokoľvek, či už ide o prácu, o rodinu, o hobby, umenie, šport, čokoľvek. Len nie vždy sa nám to podarí a pritom by možno stačilo pár drobných trikov, možno nejakých dobrých stratégií. Ja verím, že aj také vám teraz ponúknem so Silviou Langerman, koučkou a autorkou knihy s veľmi výstižným názvom Úspech si ty. Zdravím, Silvia. Dobrý deň, ďakujem. Na trhu je veľmi veľa takýchto rôznych motivačných kníh, osobnostný rozvoj, ako dosahovať úspech a tak ďalej, tak ďalej. A moja trošku taká vŕtavá otázka na úvod. V čom je táto vaša kniha iná? Prečo by po nej mohli a mali siahnuť čitatelia? Teším sa z tejto otázky, lebo sama som uvažovala, keď som bola oslovená vlastne túto knihu napísať, že v čom to bude iné. A dostala som argument, ktorý teraz aj použijem, že s tým, že som aj doktor psychológie a že 15 rokov robím s ľuďmi, tak už to musí byť iné v tomto. Že to musí byť podložené s niečím. A čo som sa za tých 15 rokov naučila možno aj na univerzite, keď som učila, alebo keď učím vo vzdelávacích súkromných inštitúciách, je to, že teória je jedna vec, ale je nám absolútne na nič, keď sa nedá dať do praxe. A v tejto knihe som sa snažila urobiť výslovne to, že podložené teórie, ktorým absolútne dôverujem, ale prakticky vysvetliť, že ako to teda viem každodenne použiť, alebo čo mám urobiť, aby to fungovalo. Neviem, či to je úplne iné ako ostatné knihy, ale ja verím tomu, že áno. Myslím, že práve toto je skvelé na tej knihe, pretože áno, vychádza veľa kníh, ale často sú to len teórie, len nejaké výťažky z iných kníh a excerpty a tak ďalej, tak ďalej, ale tuto je prax a vaša. Ja som po tej knihe siahol. Mne sa veľmi páčilo, že je tam naozaj veľa tipov, veľa pasáží na zamyslenie, na inšpiráciu. A hneď v úvode sa mi páčil jeden citát od Tomáša Baťu. Zacitujem. Kto sa naháňa za peniazmi, nikdy ich nedohoní. Robte svoju prácu lepšie než sused. Peniaze za vami pribehnú sami. Je možno toto taká esencia úspechu, že robte veci čo najlepšie ako viete, poctivo, svedomito a že ten úspech raz príde?
Áno, aj, ale nie len. Ide skôr o to, že aj táto kniha, ja keď pracujem, tak neponúkam jednu možnosť, že toto treba spraviť. Myslím si, že to nefunguje. To je ako pri chudnutí, že však jedz menej. Ako to samo o sebe, keď to neviem urobiť. Ale aj v tejto knihe sú rozpísané osobnosti, že čo môže fungovať mne, alebo ako, aké sú možnosti vlastne na to, aby som, čo môžem spraviť. Mm-hmm. Napríklad ako rešpektovať aj samých seba. Baťa je vyslovne, preto ho mám rada a používam ho rada aj pri manažmente, aj pri psychológii, že skúsme sa zamerať na seba, že aby sme my sa mohli meniť a my sa zlepšovať, ako aby som sa porovnávala prakticky iba so sebou. Mm. Aby som bola lepšia ako minulý rok, ako tak, o to presne. Ide. Mm. A keď budeme robiť tú prácu, ktorú máme radi, tak to musíme robiť lepšie, ako keby sme robili prácu, ktorú neznášam. A keď to budem robiť lepšie a nebudem sa teraz zaoberať s tým, že teraz sused má krajšiu trávu, ale budem sa zaoberať s tým, že vlastne ako je pre mňa dôležitá tá tráva, alebo čo ja vlastne chcem mať, nepodľahnem nejakým takýmto porovnávacím tlakom, tak tým pádom pravdepodobne budem úspešný, mm-hmm. bo sa budem zaoberať so sebou a so svojimi túžbami. Á, vidíte, na to, že na toto, čo hovoríte, a taká jednoduchá otázka, veľmi jednoduchá, prečo si tak závidíme úspech? Prečo stále pozeráme na tých druhých? Prečo im závidíme? A možno je to už zlozvyk, ako sa ho zbaviť? Je to zlozvyk a zároveň je to aj taká trošku výchovný problém, ktorý máme, že my, teraz budem taká možno radikálna už na seba, nezvyknem byť taká radikálna, ale aj v školskom systéme alebo vo výchovnom systéme fungujeme bežne tak, že sa porovnávame. Teda ako napríklad sú trojkári, sú dvojkári, sú jednotkári a popri tom je to úplne blbosť z pohľadu úspechu. Ale to dieťa si to zapamätá. To dieťa dostane pečiatku. Pardon za ten výraz, čo teraz použijem, ale bude si myslieť, že je hlúpe, lebo má štvorku. Vôbec to nesúvisí. Dokonca veľmi často nadpriemerní inteligentní ľudia až géniovia majú v niektorých jazykoch problém vôbec prejsť tú triedu a neprepadnúť, lebo tak sa im to zdá nepodstatné, napríklad memorovanie alebo podobne, čo nemá logiku. Že to vôbec je strata času, takže toto je úplne absurdné porovnávanie detí v škole. Robíme to aj rodičia, alebo robili to nám aj rodičia a nevedome, že však pozri na nich, ako pekne ticho sedia. Prečo ty nemôžeš byť taká dobrá ako Evička? Alebo vidíš, že Ferko má vždy čisté nohavice, ty si vždy zaspíš. Akože toto funguje. A stále to funguje. Robili to naši rodičia a robíme to asi aj mnohí. Áno, ja dúfam, že to robíme čoraz menej, ale keď napríklad učím koučom, ako sa stať dobrými koučmi, tak im dávam takú úlohu, úplne takú, akože na hrane etiky, že nech si sadnú na detské ihrisko a počúvajú. Že my si to ani neuvedomujeme, že čo všetko hovoríme aj my. Aj, že aha, vypočuť si iných rodičov, iných ako rodičov. Pristupujú k svojim deťom. Iných rodičov, mm-hmm. že aké strašné veci tam odznievajú, lebo tam počujete všetko, ako že si hlúpy ako tvoj otec, bože, tam ani nechoď, to aj tak nezvládneš, na čo tam ide, spadneš. Ak to ešte raz urobíš, pôjdeme domov, ale potom to urobia a nejdú domov. Že ako veľmi používame tie slova úplne nezmyselne a tvoríme vlastne tie deti a túto veľmi často počuť aj to porovnávanie. Že vidíš, že ona už tam vyleze, prečo ty nie. A to začína tam, že keď, ja neviem, máme dieťa, ktoré má rok a pol a nechodí napríklad ešte, alebo, ja neviem, má 14 mesiacov, nechodí, tak už by si mala a už posudzuje moje dieťa na základe toho, že ho porovnávam s inými. Áno. To dieťa to má ako instantnú náplasť, hneď to funguje, on sa bude porovnávať s ostatnými a takto vlastne žijeme. Ak by sme to vypli, že mi to je vlastne úplne jedno, tak by sme boli o 100 kg ľahší. Mm-hmm. Že mi to je vlastne úplne jedno, ako sa ty máš. Ja dúfam, že sa máš dobre a ja sa mám dobre. Akože neriešim to. Prečo to robíme, je jednak táto výchova a na druhej strane je oveľa jednoduchšie posudzovať iných, ako meniť seba. To je výborná poznámka, presne tak. A my sme celkom leniví tvor, takže akože radšej budem hovoriť, že on je nejaký, než by som sa mala pozrieť do zrkadla a možno to menila. Áno. Inak som si presne spomenul, keď boli naše céry malé a chodíval som s nimi na ihrisko, tak som sedel, dával na ne pozor, ale presne sem tam som započul tieto demotivujúce hlášky. V tejto súvislosti s výchovou mi napadla otázka, či sú v živote nejaké obdobia, kedy potrebujeme viac takých nejakých čiastkových menších úspechov, povedzme v tomto detstve alebo v mladom veku, aby sme boli možno sebavedomejší v dospelosti, aby sme sa lepšie rozbehli?
Sú také dve obdobia, ktoré sú veľmi, veľmi podstatné, ale to neznamená, že ostatné nie sú. Iba jasné. Toto je to akoby naozaj veľmi dôležité a ten vzťah k sebe a k tomu zdravému sebavedomiu, to je od 0 do 7 rokov sa vlastne akoby všetko tak trošku programuje v našej hlave. A ono to si tak treba predstaviť, že si tak nahrávame veci. Presne to, čo vidíme, čo počujeme, ako sa otec a mama rozprávajú. A toto všetko si nahrávame, ako sa mám správať k peniazom, k sebe, ako sa mám správať ostatným, ako sa správam k súrodencom. Napríklad toto je úplne fascinujúca záležitosť, že súrodenci sa nesprávajú k sebe podľa toho, ako nás rodičia vychovávajú, že ako sa mám ja správať k bratovi alebo k sestre. A v dospelosti budem robiť to, čo moja mama a môj otec robili so svojimi súrodencami. Lebo to kopírujem v podstate, že to, čo rodičia hovoria, to je technicky menej silné ako to, čo vidím, že robia. Mm-hmm. A na toto zabúdame. Takže tu aj to, že ako sa rodičia správajú k sebe, teda mama k sebe samej napríklad. Ak sa bude ponižovať, aha, mne netreba, ja nepotrebujem už nič, mne už nič nekupujte, akoby také štandardné, tak v princípe toto preberám. Takéto a zároveň aj taká tá prehnaná pochvala, čo rovnako nemám rada ako nepochvalu, keď pracujeme napríklad s rodinami, že to dieťa, ja neviem, je schopné sa napiť z pohára v 5 rokoch a pomaly tú fanfári púšťame doma. A to nie je OK. Hej, že to dieťa v podstate nič nemusí urobiť za to, aby bolo obdivované. Áno. A tam by mala byť taká zdravá miera od 0 do 7 rokov, že vynaložené úsilie sa skoro rovná tej pochvale. Takže ak ja sa snažím, a napríklad ak mám nejaký problém, nejaké, neviem, že nedokážem napríklad ovládať svoje ruky a napijem sa z pohára a dám to a zvládnem to, ale musel som sa prekonať, tak samozrejme tá pochvala byť musí. Ale ak som zdravá, tak z pohára budem piť už ako dvojročná, pravdepodobne. To sú také veľmi podstatné veci, že to vynaložené úsilie musí byť v súlade s tou pochvalou, aby sa mala k sebe zdravý vzťah a zároveň, aby sme si uvedomovali, že tie deti kopírujú to, ako sa my k sebe správame. Takže ako ja budem napríklad ako žena v partnerstve, tak je veľmi pravdepodobne, že moja dcéra bude rovnako alebo podobne sa chovať v partnerstve v dospelosti ako ja. Takže ak sa nechá šikanovať, manipulovať alebo ponižovať, tak to asi videla niekde. Alebo niečo na ňu vplývalo. To je veľmi podstatné obdobie do 7 rokov a potom máme to druhé. Od 7 do 14, kde už sa tvorí ten temperament a tak sa pekne formuje to dieťa vlastne. A ono to je akoby mnohokrát brzdíme tie deti a nevieme ich prijať. Úplne úžasný príklad je to, že ak ja som veľmi racionálna, štruktúrovaná osoba dospela, napríklad dohodneme sa, že nabalí si tašku, alebo teda urobí si úlohy, nabalí si tašku a ide spať, prídem o hodinu do izby a to dieťa to nespravilo. Lebo ja neviem, kreslí. Áno. Tak mne príde, že je neposlušné. Tak, a príde krík a obviňovanie. A príde krík. Tak, A že ty si neschopný. Ty si akože, čo si doteraz robil? To sa na teba nedá spolahnuť. Ty si absolútne nezodpovedný, že v tvojom veku tu... A možno tam mám umeleckú dušu, pre ktorú prišla inšpirácia, že potrebuje toto teraz nakresliť. Áno. A vlastne úplne jedno, že sa nabalí o hodinu neskôr do tej školy. Napríklad môže mať aj dobré výsledky. A na toto zabúdame, že ten rešpekt tomu dieťaťu dať. Mm-hmm. A my vlastne aj ubijeme možno ten absolutne talent, ktorý má to nejaké preumenie a chceme ho viesť inou cestou. Ubijame talenty, ubijame tento temperament alebo teda ten charakter, ktorý sa má šancu rozvíjať niekde a potom nepríjme sám seba. On si o sebe bude myslieť, že pomalý, že neschopný, áno, že je neposlušný. On tomu uverí, lebo však autority sme ako rodičia a to je úplná hlúposť. Nikde nie je napísané, alebo ak aj je, tak je to chybne napísané, že štruktúrovaní, racionálni ľudia sú úspešnejší ako neštruktúrovaní umelecky. To nie je pravda. Oni budú, akože pravdepodobne, ak by som robila v chemikálnom laboratóriu, tak je dôležitá tá postupnosť, ale ak budem robiť umelecké diela, alebo tvoriť niečo, alebo byť skvelým napríklad manažérom, tak aj vtedy môžem byť neštruktúrovaný, ak to nevyžaduje výslovene tá práca. Určite ku každému asi treba pristupovať ako k individualite a s citom a pozorovať, aké to dieťa alebo ten človek je a potom sa k nemu tak správať. Určite je aj dôležité v
ktorom období sa o čo snaží, povedzme to dieťa alebo ten mladý, lebo nie vždy dosiahnu úspech, dajme tomu, ešte na to nedozreli, možno nemajú dostatok schopností, ešte nie sú tak ďaleko. A možno by stačil pol rok, rok, a to musí možno aj odhadnúť rodič pri tom dieťati. A keď hovoríme teda o tom úspechu, neúspechu, teda idú ruka v ruke často, to je jasné. Keď už príde ten neúspech, ako rýchlo úspešne na ne zabudnúť, na ten neúspech? Ako sa z toho dostať? Nebyť, povedzme, demotivovaný, ale vykročiť ďalej. Nechcem to robiť, ale čo je vlastne neúspech? Nechcem vám dávať tú protiotázku, ale čo je vlastne neúspech? To by bolo dobre definovať. Často je to o tom, že si určím nejaký úspech, či je to šport, umenie, hobby a tak ďalej. A možno mi to často určia aj rodičia, alebo niekto iný, spoločnosť, vidím to, chcem to dosiahnuť, nedosiahnem to. A pri tomto možno na to som presne nedozrel. Možno naozaj nemám takéto schopnosti, ale toho človeka to môže demotivovať. Bude to považovať za ten neúspech. Uh-huh. Čo vtedy robiť? Ako sa z toho čo najrýchlejšie dostať? Áno. Teraz pôjdem tak odzadu, že v podstate, keď nastane niečo ako neúspech, napríklad, že sa mi niečo nepodarí, ja neviem, použijem teraz taký akoby veľmi racionálny príklad, ako nepríjmem na vysokú školu. Napríklad. Napríklad, aby sme sa vedeli niečo schopiť, tak potom ako je najdôležitejšie si premyslieť, že či to naozaj ja chcem. Lebo mnohokrát, vy ste sa toho teraz tak pekne dotkli jemne, že to nechcem ja, ale spoločnosť, alebo rodičia. Okolie, áno. Ja veľmi často, málo kedy používam zo svojho súkromia príklady, lebo sú nepodstatné. To je jeden človek z niekoľko miliarda, je to úplne nepodstatné, ale čo je fascinujúce, napríklad, a kam sa stále vraciam, že aj na našej strednej škole väčšinou naši spolužiaci idú, a to aj u mňa tak bolo, na rovnaké vysoké školy. Je niečo moderné. U nás to bolo ekonomická právo. Áno. Som bola divná, že idem na psychológiu, vyslovene. Ako to, a každé obdobie má nejakú takúto modnú ikonu, aj, že čo to je, právo, ekonomia, management, hej, alebo teraz je moderné odísť, hej, a akože stále niečo moderné. A ak to naozaj ja chcem, teda že je to moja túžba dostať sa na tú vysokú školu, nie je to rodičová, nie je to nejaké moderné alebo spoločenské alebo čokoľvek, tak tým pádom úplne primárne by som to nemala brať ako neúspech, ale mala by som to brať ako možnosť nápravy, možnosť urobiť to inak. Je dobré robiť chybu, nie je dobré robiť tú istú chybu opakovanie. Takže ak ja... Každý z nás to urobí, že niečo sa mu nepodarí. To nemôže byť, že sa mi to hneď všetko podarí na prvý krát. V niečom to musí byť. Ja neviem, aj v pečení, varení, alebo v čomkoľvek. To môže byť, že raz sa mi to nepodarí, ale skúsme sa z toho poučiť. Čo môžem urobiť inak napríklad na budúci rok na tých príjmačkách? Ako by som sa mohla pripravovať? Alebo ako môžem využiť ten rok, teraz keď budem čakať? Ako by to skôr poňať tak, že keď som si úplne istá, že to je môj cieľ, moja túžba a chcem to a je to možno aj jediný cieľ, ktorý teraz momentálne chcem, tak tým pádom sa z toho poučiť, že čo urobím teraz inak, aby ten výsledok bol iný. Lebo čo robíme bežne? Že urobíme úplne rovnakým spôsobom tú vec tak. A sa čudujeme, že výsledok je rovnaký. Možno aj bez toho, že by sme sa nad tým zamysleli, kde sme zlyhali, kde sme urobili zlý krok a ideme stále tým istým. Napokon mám pocit, že ste to aj vy citovali Henryho Forda v knihe, že neúspech je len šanca začať znova. Áno. Tentokrát o niečo rozumnejšie. To je veľmi výstižné. Áno. Presne tak. Dôležité preto asi v tejto súvislosti je aj uvedomovať si tie úspechy, prežívať ich, lebo možno mnohí len chcú dosahovať úspech, ďalší, ide ďalej, až kým nepríde nejaké vyhorenie alebo úplný pád dolu. Čiže asi aj to je veľmi dôležité, uvedomiť si ten úspech a užiť si ho. Áno, vedieť, že to je úspech, vôbec si to uvedomovať a pripustiť si to, že môže byť niečom úspešná. Mm-hmm. Inak v tej knižke Úspech si ty píšete aj o pozitívnej psychológii, to ma celkom zaujalo. Skúste tak skrátke vysvetliť, čo to je, ako funguje a ako nám môže pomôcť. Vysvetliť pozitívnu psychológiu v skrátke, ako takú atomovú fyziku. Tak no dobre, tak dve minúty máte. Ale pointa je to, že ak sa zameriame na pozitívne záležitosti v našom živote, tak dokážeme vlastne pozitívne fungovať a pozerať sa na seba, na svoje okolie. A tým pádom akoby nepotrebujem sa vrtať v negatívnej minulosti,
ale skôr si tak otočiť tie obrazy, ktoré sa udiali a dovoliť si ísť ďalej. Mm-hmm. Ja to používam napríklad akoby veľmi často ako výčitku, napríklad na workshopoch, že my máme mnohokrát ľudí, a to som si úplne istá, že aj vy vo svojom okolí, aj všetci poslucháči, že, ktorí sa tak vyhovárajú. Že ja preto sa mi nedarí, lebo mne otecko nekúpil, alebo ja mám zlého muža, alebo ja som z rozvedenej rodiny, preto nie som schopný nadviazať vzťah, alebo ja som agresívny preto, lebo ona provokuje, akoby, že vyhovárame sa na niekoho iného. A ono to áno, asi to má aj niekde v históriu, že môžeme to teraz, že aké si má detstvo a podobne, ale zároveň, keď my od 0 do 7 sa naprogramujeme, tak od 7 vyššie a hlavne, keď sa staneme psychologicky dospelým, to je vtedy, keď sme schopní prebrať zodpovednosť za svoje správanie, tak už ja sa rozhodujem, že ako sa budem správať. Takže ak ja poviem, že bijem môjho muža, lebo moja mama bila môjho otca, je to úplne blbosť. Lebo to je vaše rozhodnutie. To je moje rozhodnutie, za svoje, áno. Že to budem robiť. Je možné, že bude pre mňa náročné to nerobiť. To áno. Ale vyhovárať sa, to vidíme napríklad na genetiku pri postave. Áno. Alebo pri vzťahoch, alebo pri peniazoch, v čomkoľvek, že ja som nemala také šťastie ako ty. Akoby, a tá pozitívna psychológia sa zameriava na to, že áno, každý máme niečo vo svojom balíčku, čo si berieme so sebou. A máme také dve možnosti. Buď sa v tom rýpať a byť nešťastný, alebo to prijať, že áno, to mám, a napriek tomu dokážem meniť svoj svet. Máte aj vy tú skúsenosť zo svojej praxe, že ako keby sme mali radosť z toho, že sa môžeme rýpať v tých negatívnych veciach? Že sa v tom radi utápame? Lebo sme leniví a nechceme to meniť. Takže to je taká pekná výhovorka, že ja som vlastne preto taká, lebo otec, lebo mama. Lebo nie, ja som bola na úplne úžasnej takej konferencii, kde som na pódiu sedela takou veľmi príjemnou moderátorkou a mi hovorí, že áno, že z rozvedených rodičov sa stanú rozvedené deti, čo je absolútna hlúposť samozrejme, takto. A mi povedala, že teda my s manželom spolupracujeme, máme spolu firmu, robíme vlastne akoby spolu a myslím si, že nám to celkom klape. Ja neviem, čo by on povedal, som si úplne istá, že niečo veľmi podobné. A ona to tak uviedla, že napríklad vám to ide preto, lebo určite máte obidvaja veľmi dobré vzory v rodine, že teda tak to je. A ja som na to reagovala, že my máme obidvaja veľmi dobré vzory v rodine, akurát, že obidvaja sme z rozvedených rodičov. Mm-hmm. Že to nesúvisí s tým, lebo to, že keď je niekto z rozvedených rodičov, ako to nesúvisí s tým, že ako si to ja spravím vo svojom živote. Môžem sa inšpirovať. Môžem napríklad vedieť, čo nechcem robiť, môžem vedieť, čo chcem robiť. A toto sú veľmi podstatné veci, že ľudia máme tak zaškatulkované, že napríklad, keď vám sa darí, tak určite vás podporovali. Určite ste mali vzor. Určite vám, ja neviem, prvý mikrofón kúpil váš otec. Alebo podobne. A my zabudáme na to, že možno iba treba vynaložiť nejakú energiu, nejaké úsilie, rozhodnúť sa to urobiť inak. A toto sa často ľuďom nechce. Áno. Je pohodlnejšie vyhovárať sa, poukazovať na niekoho iného. Áno, obviniť niekoho iného, že ty si zdrojom môjho neúspechu. A tak vyložím si nohy a... Ale je to určite o tom aj pohľade na svet, o tom pozitívnom prístupe k sebe a k tej svojej minulosti. A vy ste tam v knižke použili citát Helen Kellerovej, ktoré som ja kedysi dávno už čítal, že to bola prvá hluchoslepá žena, ktorá vyštudovala Harvardovú univerzitu, čo teda klobúk dolu ako úžasné, ale ona podala nádhernú vetu. Otočte svoju tvár k slnku a nikdy neuvidíte tieň. To je tak nádherne výstižné, že to si zapamätajte. Pridáme to aj k popisu pod podcast. V tej knihe Úspech si ty máte aj veľmi zaujímavú pasáž alebo kapitolu Manipulácia. Mm-hmm. Znamená to, že šancu dosiahnuť úspech nám často môže kaziť manipulácia nášho okolia, od rodiny, od priateľov, od kolegov. Gáno, ako to povedzme rozpoznať, čo robiť? Manipulácia je tam celkom rozpísaná v tejto knihe, pretože je to taký akoby celkom dôležitý fenomén. Že čiže veľa manipulujeme? Veľa sa necháme manipulovať a veľa manipulujeme a je to veľmi nevhodné, že to robíme alebo že si to necháme robiť.
podstate akoby manipulácia je niečo, čo donúti iného človeka robiť to, čo ja chcem, alebo myslieť si to, čo pre mňa je výhodné. Ako pravdepodobne z toho mám aj nejaký úžitok. My veľmi často robíme napríklad akoby takú nechcenú manipuláciu alebo nevedomú manipuláciu. S týmto sa môžeme stretnúť. To je napríklad rodič. Keď bude tak manipulovať svoje dieťa, že však určite pôjdeš na Slovensku na školu, lebo však si náš jediný syn a niekto sa o nás musí postarať. Nerobím to vedome, ale vlastne mu môžem veľmi ubližovať. S dobrým úmyslom, ale to prijatie môže byť iné. Áno, s dobrým úmyslom pre seba. Tak som myslel. Tak a v podstate, že nebrať do úvahy jeho potreby alebo jeho nejaké túžby. Ono to je samozrejme na takú veľmi dobrú a dlhú kvalitnú diskusiu, že čo je správne a nie je správne, ale nikto z nás nemá právo meniť sny alebo zasahovať do snov niekomu inému. A v podstate akože nikto nemá právo vyžadovať ani od svojho dieťaťa, aby prispôsobila svoj život nám. Za tým si stojím a viem, že to je veľmi kontroverzné, ale myslím si to tak a to si myslím aj ako rodič. Nemôžem chcieť od mojich detí, aby sa o mňa starali. Keď manipulujeme, tak tým pádom je veľmi nebezpečné to, že tí ľudia, ktorými manipulujeme, nebudú robiť to, po čom oni túžia. Tým pádom nemôže nastať ten ozajstný vnútorný úspech. Lebo ten úspech, ten pocit úspechu není to, že mám drahé auto alebo mám dobrý flag, alebo zarábam veľa peňazí, ale to je to, že ja som so svojím životom absolútne spokojný. To musí vychádzať znútra. Áno, až teším sa. A k tomu mne treba auto. Možno, že niekomu áno. Ale nedá sa to takto merať, že mám na účte neviem koľko tisíc a podobne. Takto to nevieme merať. Pre každého je to niečo úplne iné. A keď ja budem niekoho manipulovať a tlačiť, aby to robil podľa mňa, tak on to bude robiť podľa mňa a nie podľa seba. Tým pádom nemôže byť úspešný. Môže, navonok, môže, áno, ale nie vnútorne. Takže ak to rozpoznáme, že napríklad prispôsobím svoj vlastný život tomu, čo chce manžel, čo chce manželka, čo chce rodiť, čo chce dieťa, tak sa stávam obeťou manipulátora a to je, čím skôr to zistím, o to lepšie. O to rýchlejšie to viem zastaviť a výjsť toho von. No a presne o tom, ako ste povedali, je tam dosť veľká kapitola, je to rozobraté, čiže tam sa dozviete v tej knihe, ako to rozpoznať, ako možno konať, čo urobiť ďalej. V knihe veľmi často spomínate aj rôzne prípady, rôzne modelové situácie zo svojej praxe, čo ja veľmi oceňujem, lebo presne nie je to len o tej teórii, ale aj praxi. Pokiaľ ide o úspech, v čom vidíte také najväčšie problémy, keď za vami chodia ľudia, keď s nimi hovoríte, kde robíme najčastejšie chyby na ceste k úspechu a možno si tú cestu aj sami ničíme, možno si ju skomplikujeme, sťažujeme? Určite tých chýb je veľa, ktoré robíme, alebo teda nevyužitých možností, ktoré nevyužívame. Pre mňa, čo je také najviditeľnejšie, je to, že neveria sebe, ale iným. To je to, že čo by si mal robiť. Ja neviem, čo by som mala robiť. Napríklad mne vždy vyšlo v testoch, že mám robiť matematiku a ísť na racionálnu školu. Som o tom úplne presvedčená, že ak by som išla, tak pravdepodobne sa necítim byť úspešná. Lebo mne to proste akože čísla, nemám problém s číslami, ale nenapĺňajú ma. A toto je presne to, že učiteľ mi povie, že mala by si študovať. Testy vyšli, psychotesty tak vyšli, že by si mala. A keď sa človek dokáže sústrediť na to, že aká je jeho túžba, dôveruje si, tak tým pádom mám skoro vyhraté. Bo aspoň pôjde na tej ceste, ktorá je jeho. Ale asi je to často tým, že nevieme možno uchopiť ten svoj život, nevieme, ktorou cestou vykročiť a čakáme, že nám to niekto povie a ukáže nám, a chod touto a tam nájdeš úspech. Áno. A to sme pri tom, že vlastne dieťaťu prikazujeme a nepýtame sa ho, a nám prikazovali a nepýtali sa nás, a to je do tých 7 rokov a tam už dieťa vlastne ako my dokážeme samozrejme adekvátne veku prispôsobovať tú komunikáciu, napríklad akoby už 3, 4, 5 ročné dieťa si dokáže vybrať oblečenie, ktoré by si chcelo obliecť do škôlky, akoby v takýchto veciach ich trošku učiť tej zodpovednosti a tomu, že ich rozhodnutie má silu. Dobre, čiže to možno vyššie sebavedomie a schopnosť rozhodovať sa za seba, nepozerať len na to okolie. Už sme spomínali výhovorky, tých je veľa, veľa, veľa a sú veľmi časté, keď sa vyhovárame na všetko ostatné, len nechceme prevziať tú zodpovednosť za seba. Určite tá manipulácia zo strany iných, aj to nám sťažuje teda tú cestu k úspechu. A ešte povedzme aspoň jednu takú vec z vašej praxe, čo nám bráni dosiahnuť nejaký väčší úspech.
ak sa nechám ovplyvniť modnými trendami alebo spoločnosťou. To je veľmi nebezpečný fenomén, ktorý sa deje. A patria sem povedzme aj tie sociálne siete, že tie nám možno viac umožňujú dosahovať ten úspech, alebo skôr nás brzdia. Lebo vieme, že či už Facebook, Instagram, je to hlavne to pozlátko, len určitý úsek toho života a môže nás to viesť úplne inou cestou, ako by sme chceli? Môže nám to pomôcť k úspechu, ak to využívam napríklad pre svoj biznis alebo pre nejaký relax a mám to pod kontrolou. Áno. To napríklad akože ako náhle som na sociálnych sieťach viac hodín denne, tak to pod kontrolou nemám. Ak teda nie je moja práca na sociálnych sieťach. Väčšinou práve, že nám to bráni k tomu úspechu alebo k tomu triezvemu rozumu na svoj vlastný život a na život ostatných, pretože tam bude vždy nie úplná pravda. Napríklad ak také posty, keď som s partnerom alebo s partnerkou na večeri a konečne len dvaja, a dám to na Facebook alebo na nejakú sieť, tak to asi nie je úplne pravda, že sa naozaj teším, že sme konečne dvaja, lebo zapájam k tomu ešte ďalší niekoľko tisíc ľudí. A na čo to robím? Takže ak máme vlastne hlboký vzťah a tešíme sa z toho, že dokážeme byť teraz dvaja, sa nám to podarilo, tak sme tam dvaja, ani neviem, že mám telefón. Akoby toto sa deje, ale my potom, kto to pozerá, tak sa porovnáva. Že oni zasa niekde sú, oni sa ako ľúbia, im je ako dobré, ona je aká úspešná, jej sa darí, ale my to vlastne vôbec nevieme, že ako to je. A tuto potom ideme do toho porovnávania, čoho sme sa už dotkli. Aha. Samozrejme aj ovplyvňovanie, že ona niečo robí, tak aj ja to budem tak robiť, že akoby neverím sebe. A v princípe sa moja jedinečnosť stráca a som schopná stať sa absolútne tuctovou osobou, lebo tak sa to má. Ale tým pádom znižujem svoju kvalitu. A toto je, myslím, asi tá najhoršia vec na tých sociálnych sieťach, že nejdeme ďalej za tým, čo vidíme, neuvedomujeme si súvislosti, necháme sa ovplyvniť a potom sme možno ešte viac nešťastnejší, brzdí nás to na nejakej ceste k tomu ďalšiemu úspechu. Dobre, určite tých tipov nájdete v knihe oveľa viac, ale keď som sa ja zamýšľal, alebo keď som čítal tú knihu, tak som presne rozmýšľal ešte nad tým, že možno treba mať aj taký poriadok vo svojom živote, utrasené nejaké tie hodnoty a to, čo chcem, aká ďal chcem ísť a tak ďalej. A veľmi pekne to vystihla taká scénka s Tomášom Baťom, a keď robil on pohovory do zamestnania do jeho fabriky a keď tam sedelo proti nemu ten uchádzač o prácu, tak sa spýtal, že či mu môže zapáliť cigaretu a pozoroval toho človeka. A hneď našiel zápalky v tomto vrecku, pripálil mu, OK, v poriadku, máš poriadok v živote a vezmem ťa. Ale sú takí, ktorí začnú hľadať po vreckách, v pravom, v ľavom, nemám, kde to mám v kabáte. Tak takéhoto človeka vyhodil, lebo povedal, nevieš, kde máš svoje veci, nemáš v nich poriadok, tak pravdepodobne nebudeš mať poriadok ani v práci alebo v svojom živote. Môže to fungovať? Áno, aj, ale záleží na tom, že na čo Tomáš Baťa potreboval toho človeka, že aby bol taký systematický a štrukturovaný. Môžem byť aj veľmi úspešný a navonok to môže vyzerať tak, že nemám úplne poriadok vo svojom živote. Lebo ak to pre mňa ten poriadok nie je, tá hodnota alebo tá štruktúra nie je pre mňa hodnotou, tak možno v tomto komerčnom svete to bude vyzerať, že som teda akoby neúspešný, ale ja sa môžem považovať za veľmi úspešného. Ja dokonca veľmi často sa stretávam umelcami, ktorí tvoria sochármi alebo maliármi a je to ako, ja som, neviem, či som videla už štrukturovaného umelca úplne, akože teraz nechcem nikomu krivdiť a napriek tomu si myslím, že sú veľmi úspešní ľudia. Áno. A veľmi často sú aj naozaj že emočne vyrovnaní, že je im dobre, že sa tešia z toho, čo robia, tvoria niečo a cítia sa fajn, ale keď si k ním idem sadnúť na kávu, tak musia najprv papiere a všetko možné sádry a štetce odložiť z tej sedačky, aby som si mala kam sadnúť a nepovažujem to za nejaké merítko úspechu, ale keď Tomáš Baťa napríklad potreboval nejakého strategického manažéra alebo
veľmi často napríklad aj office asistentku alebo niekoho sekretárku, tak musí mať poriadok, však tam má sekundu na to, že kde máme tú upomienku a ona to musí vytiahnuť. Mm-hmm. Tak v takomto prípade áno. No a to je aj tá vonkajší poriadok, ale presne čo ste hovorili o tých umelcoch, majú to usporiadané, upratané v sebe, vo vnútri, možno na vonok nie, ale vedia vo vnútri, čo chcú, ako chcú tie veci dosiahnuť, kadiaľ idú, a to je asi to najdôležitejšie. Inak Walt Disney svojho času povedal, že najlepší spôsob, ako začať, je prestať rozprávať a začať robiť. A myslím, že už toto môže byť taký ten prvý krok k úspechu. Takže základom je vykročiť, priatelia, a o tej ceste za úspechom, čomu sa vyhnúť, ako ho dosiahnuť, sa dočítate v knihe Úspech si ty od koučky Sylvie Langerman, s ktorou sme rozobrali aspoň niektoré tie aspekty. Sylvia, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Počúvate podcast Knižný kompas. Knižný kompas.